Je tu ďalší diel série Turecký s Jettim, ďalší diel série, kde sa budem venovať turečtine na stránke Duolingo. Som v kapitole Základy. Ben bir sandviç yerim. Ja jem nejaký sendvič. Oni pijú mlieko. Onlar. Poradie bude. Oni mlieko pijú. Süt. İçer. A pijú içer. Nemusí byť içerler. Biz içeriz. Biz yeriz. My Biz. pijeme. İçeriz. Koncovka z. Predtým samohláska i, pretože tu je ečko. Bis içeris, bis jeris. My Biz. jeme. Yeriz. Onlar elma yer. Oni jedia jablko. Mohlo by byť aj jablka. Turečtina má tvar aj pre množné číslo, koncovky lar alebo ler. Mlieko, süt. Voda sú, mlieko süt. Pijeme vodu. My, ktorý začínam s malým písmenom, pretože už som to povedal viackrát, nezáleží na tom. My vodu pijeme. Koncovka is. Ale som to aj tak dal zle. Malo to byť icheris. Ja som to rozdelil na dve časti. Zaujímavá chyba. My jeme sandwich. Teraz si dám pozor. Takže my je bis. Nejaký sendvič. Teraz bolo tam to krátke i alebo obyčajné. Skúsim obyčajné. S tým nie som si vôbec istý. Ale tuto dám správne tú koncovku. No a už po druhýkrát tejto sérii robím rovnakú chybu, mýlim si piť s jedením, ale je tam obyčajné i. Aspoň to dobre. Som sa viacej sústredil na sendvič ako na celú vetu, takže bis nejaký sendvič a jeme. Takže je riz. Teraz to bude určite dobre. A sme na konci.